Ježiš, materiál. Ojoj. A čo robíš, ak už máš sedieť na motorke? Hej. Toto je strašné, strašné. Čo si robil od 12. neviem. No najlepšie také zatačke mi udre. Že som bol na tej motoškole, ne? Po zadnom minulý týždeň. A vtedy teraz prvýkrát sedím na motorke. Ale neviem, či by som aj zvládol, lebo taký som bol dobitý. A neklamem ťa, však v útorok som bol. Aha, cestovatelia. Ani vedia, že tu majú dávať prednosť šláci. Asi nie, o ten vletel len tak, tak. Iha. A motorka. Čo ti cíga? Aj. Fakt motorka, ne? Že odbačame. Nevie. Aha. Ahoj, ahoj. Vidíš zase, komunikátor, jaké výhody. Teba aspoň napravím, jak koňa z prostého, keď ide tak, kde vieš, ale také nemáš toto tam nič. No, ale za slepá ulica, ale na 3,5. Yes! Vládik 80-ka. Aj 100. Aha, načo? Ale tak to je paráda, to sú presne pre mňa veci, čo si ja dokážem si užiť. Len nepoznám vôbec. Ale neviem, že aká cesta, že či bude dačo na ceste, či nie. Krásne, to frasa. Či tam nejaké serpentiny? Jak na Alpdie. Valpa. Zri tam dole. No tak to je pekne. Ďablica? Nie, ďabol. Ty mal vlasy. No čo, zatvori sa, otvori sa. Nič nevieš. O ty, ešte ja dajú značku, že to je na cesta 8 km. Ďakujem pekne, nič. Tu vypínam. Niekomu to nevadí. To je strašné, to je strašné.
že toto nikomu nevadí, však na to nájdem peniaze, aké by som nemal na čo jesť. Odlietávajú kamienky z neho, normálne som dostal, že tam skočilo, odsklapím ďalej. Čau, bambino! Rádi, že by si obrzdil, bratu. A vieš, že ideme doľava, aj? Kde? Kde? Tam máme dvore mušky. Kde toto? Pozri tu. Neviem, či mi fakera ukazovali tie slečny, alebo... Či to aj ďalej sme mali ísť, nikto kamene. Pána veka. Neviem, prečo stále chodím stade na tú pumpu. Keď tam je normálne odbočka, a ja furt stade idem. Jej, a jej pozdravujem. Kedy už dáme kávu? A jej poviem všetko o tebe. Zase trošku počudujem, že prečo je s tebou. Čo to máš, žuvačku? Serus! Cez ten tankodrom, čo tam je. To kedy chcú spraviť? Nikdy. Kokos, to je neskutočné, načo? To nie je hlavný ťah, tak to nikdy nespraví. Vidím, že nemáš kľúčenku, musíme to napraviť. To jak to môžeš tak chodiť? Pači. Takoj môžeš dať. Ja som vyšiel vtedy ten lov, toto tam bolo brutál. A ešte tam sedela taká partia, takí chlapci na lavičke. A nám hovoria, jak sme tam kecali s tým chalánom, že o, už tu bolo kopec motorkárov. Dobre, ideme my, ty ideš, ideš tam nazad? Ideš dobre. Môžem sa s vami zviezť do... Veľmi ma tešilo, bratu. No podobne. Potom takedy kľudne môžeme na čo vydumať. Také väčšie stretko, takéto budeš panušikov organizovať. Hej. Až. Ani nevyužijem, teľo. Policajti tam sú. No. Keby tam policajti nestali. No, Mári. Hej. Mohli mu naložiť. Ale skúsiť si mohol. Mal by som pekne na kameru, vieš? Ide, hej, pojde 92. Že ideš na Margecany? Serus, čau. Počkaj! Nech sa ozýva v hlave, bro. Na ty, neby si puklom. Mladík, teraz nevolaj, mám fofry. Nerus, bratu. Na budúce. Thank you.